Čaute ľudia, moje meno je Caprio, to tu so Zolkom Trolkom. Dneska máme nejaké interview so Zolkom. Pane, prečo si myslíte, že ľudia emigrujú do iných krajín? Prečo to vzniká? Prečo? Chcú robiť teroristickú akciu. Presnejšie, prečo to chcú robiť? Bo sú debili. Áno, presne. Ešte sa vám spýtam niečo konkrétne. Vy sa ma čo pýtate, keď to viete všetko? No. Pýtam sa vás také konkrétnejšie veci. Prečo niektorí ľudia sú hlúpi? Prečo? To vzniká. Ja mám vedieť. A to ja mám vedieť. Vy ste veľký lyžiar, pane. A čo? Od koľkých rokov lyžujete? Po 6 myslím. Áno. A jak sa vám darí? No dobre, lepšie ako tebe. Ne? V novinách to bude dobre vyzerať. Takže toto je všetko z novín pre televíziu Joj a Pača Caprio.